Nedávno som v našom podcaste privítal sprintera Jána Volka. Dnes prijala pozvanie jeho trenerka Naďa Bendová. Naďa, vitaj. Ďakujem za pozvanie. Ja som veľmi rád, že si prijala moje pozvanie, pretože my si niečo pamätáme. Spolu aj z minulosti behávali sme za intertých, ten bude určite veľa. Máme okruhov nespočetne. Pustíme sa teda rýchlo do toho. Kým sa možno dostaneme k tvojmu najelitnejšiemu zverencovi Jánovi Volkovi, Pobavme sa o tebe, ako si sa ty dostala k atletike, čím ti učarovala ešte v tých mládežníckých rokoch a ako sa vlastne stalo, že si pri tomto fenoméne vydržala až do dnes a ešte dlho vydržíš? Myslím si, že za to môže láska a to doslova. <laughs> Na štúdium ma ako 10 ročnú alebo 12 priviedol môj otec ktorý uh, nás viedol obidve so sestrou ku športu. Prešli sme viacerými športami, ale nakoniec teda sme zostali uh, na atletike a myslím si, že najmä kvôli uh, kolektívu devčat, ktoré tam uh, na tom štadióne boli a vyrastali. Dodnes sme uh, najlepšie kamarátky a stretávame sa čiže je tam obrovská citová väzba na celý život. No a potom prišla druhá citová väzba na celý život a to je môj manžel, vďaka ktorému v podstate tie moje cesty aj viedli na tú fakultu telesnej výchovy a športu, čisté trenérstvo. No a potom som aj nejakú chvíľku mala takú ambíciu sa živiť ako tréner, ale nepodarilo sa mi to, pretože v tej dobe na to pravdepodobne neboli. A podmienky v Bratislave, aby či už športové kluby alebo iné inštitúcie zamestnávali trénerov. Takže som sa vydala úplne iným smerom, keďže sme potrebovali aj z niečoho žiť. No a, a potom, keď naše deti dorástli a obidve sa chceli venovať športu a výkonnostnému športu, a bola tam taká ambícia a ich predpoklady, tak sme sa do toho nejako s manželom vrátili a v podstate opäť tam máme obrovskú citovú väzbu, pretože obe naše deti sa to atletike venujú, takže ono je to naozaj celé asi o tej veľmi silnej vnútornej motivácii a láske k tomu všetkému. Hovorila si, že si sa venovala tej trénerskej činnosti a potom si to na nejaký čas prerušila. U teba sa dá povedať, že doslova si uletela. Áno, uletela som si. Ja som to najskôr brala celé ako brigádu po vysokej škole. Treba povedať, že si sa stala letuškou, aby teda sa dali do roviny. Áno, práca palubného sprievodcov bolo niečo, čo ma naozaj roky naplňalo a potom ma naplňalo aj v podstate učiť a, a, a posúvať na tu, v tej kariére aj ďalších palubných sprievodcov a našla som sa určite v tomto, v tomto zamestnaní. Je to povolanie, je to krásne, je to niečo, čo určite každého chytí za srdce. Ja som to robila ako brigádu v podstate od mája do, do neskorého septembra popri vysokej škole. A žila som si, si myslím, na štandardný študentský život vtedy, vďaka tomu zárobku. A potom, keď sa mi to nepodarilo, ja som sa pokúšala dva roky, to bola v práca v nejakom fitku, ale pre čistého trénera atletiky to nie je fitness centrum, nie je prostredie, v ktorom by sa dokázal uplatniť a myslím si, že by to tak ani nemalo byť. No a keďže v tomto smere nebolo nič a samozrejme závažila mladá rodina, malé dieťa a financie, tak niekoľko rokov som zostala v tejto práci. Vráťme sa teda od lietadiel späť na Tartan. Keď sme ako tínedžeri zvykli trénovať, bolo to na Interi, ja si veľmi dobre pamätám na to, že každý ten oddiel mal vyčlenenú svoju dráhu a tam bola doslova bitka o tie dráhy, pretože tých atletov, tých deciek nás tam bolo strašne veľa. Aká je situácia dnes? Prípadne, ako si ty spomínaš na tie interistické časy? Ja si na to spomínam s veľmi naozaj s pozitívnymi pocitmi. My sme potom v podstate z interu prešli na Mladú Gardu, kde v podstate zostal jediný štadión dnes, dnes, v dnešnej dobe v Bratislave. V každom prípade si myslím, že štadión na inter je obrovská škoda. Um, je to hotová infraštruktúra, ktorú by stačilo renovovať a, a, a mali by sme naozaj dôstojný stánok v hlavnom meste, bohužiaľ to nejde. A zostala nám mladá garda, kde naozaj vedenie robí všetko preto, aby, aby ten štadión a tá atletická dráha fungovali pre, pre atletov. Sú tam nejaké obmedzenia, verím tomu, že, že sa to čos, skoro vyrieši aj tam. Um, dnes je obrovským, alebo teda máme veľký záujem o deti, o pohybovú aktivitu. Myslím, že k tomu prispela trošku aj korona, kedy si mnohí ľudia, aj rodičia, obvedomili, ako dôležité je zdravie a, a pohyb pre deti. A, ale nemáme ich kam dať. Doslova a do písmena tie deti nemáme kam dať načrtla si v podstate ďalšiu tému. Okrem toho, že si veľmi úspešnou trénerkou Jana Volka, tak vychovávaš aj mladú generáciu, novú generáciu. Pracuješ s detičkami od toho, dajme tomu, najútlejšieho veku až teda po tínedžerov. Tak predstav nám možno tvoj oddiel, alebo teda s akými detskami tam pracuješ. Máme deti od 3,5, 4, Ročky. A, tam je dôležité, ako je dieťa socializované, či dokáže 45 minút udržať pozornosť a, a disciplínu a, na hodine na tréningu. Je to všeobecná pohybová príprava. A, až do 9-10 rokov sa tie deti na a, tréningoch hrajú. A trénerky a tréneri, ktorí ich vedú. A, ich vedú všeobecne vo všeobecnej pohybovej príprave a s ľutosťou musím povedať, že mnohokrát im nahradzajú telesnú výchovu, ktorú si myslím by mali mať na prvom stupni tých deti mnohé, zase nemôžeme to generalizovať na všetky, ale mnohé mať inú. A chýbajú nám telocvikári a odborní pracovníci na prvom stupni a si myslím a Mnohokrát my učíme na krúžkoch a v pobedných aktivitách za určité členské poplatky, ktoré rodičov zaťažujú. My ich nahrádzame to, čo by mali dostať v školskom systéme, v škole na prvom stupni a, a všetky, bez rozdielu. Nie len tie, ktorým to rodičia môžu uhradiť tie krúžky, ale, ale naozaj všetky. Čiže trošku... Um, sa v tomto systéme a ideme podľa mňa a smerom, ktorý asi by sme mohli zmeniť a mali, ale zatiaľ je to tak, ako to je. Takže my, my veľmi radia a myslím si, že ten záujem je obrovský, aby sme v tomto my pokračovali. Tie tréningy sú, sú hráve, sú nápadité, sú veselé a my dúfam a verím, že naše detská tam chodia s radosťou. Ja sa snažím v tej akadémii aj v tomto veku deti poznať, ísť na tréning a mať ich, aby som vedela do budúcna koho a trošku mm, potiahnuť do toho výkonnostného športu neskôr. V tom výkonnostnom športe nám ostávajú v podstate tínežery, ktorým, ktorým sa snažíme vytvoriť podmienky na to, aby to prostredie bolo pre nich atraktívne, aby tam chodili najmä kvôli kolektívu kvôli trénerovi, kvôli prostrediu, aby sme vytvorili komunitu, aby sme vytvorili prostredie, do ktorého oni chcú patriť. Aby cítili spolupatričnosť a veľmi silnú vnútornú motiváciu chodiť na tréningy. Žiadne, keď poviete teenagerovi, že príď na tréning, lebo budeš makať a drieť, asi neúspejeme, ale ak tam chodí preto, lebo tam má prostredia, kamarátov a, a trénera, ktorí mu rozumejú, možno mnohokrát rozumieme deťom lepšie ako rodičia, trávime s nimi viac času, tak to je to, kedy tí, tí ľudia, teda tie deti, ostanú. No a potom je ten vrcholový šport, kde máme už celkom slušnú a, a skupinu a, v podstate dospelých ľudí, ktorých sme dostali na vrcholné podujatia majstrovstva Európy alebo sveta v mládežnických kategóriách. A sme s nimi 10-12 rokov a je to úžasný pocit, keď teraz v podstate sú dôstojnými partnermi a naozaj tréningovými partnermi a Jankovi a ja vidím, že popri ňom nám vyrastajú ďalší reprezentanti. Toto je určite aj pre tie detská obrovská motivácia, keď príde 5-6-ročný ešte ani nie školák na tréning a zrazu tam vidí Jana Volka, ktorý má veľmi solidnú zbierku medailí z európskych šampionátov, tak aj to môže byť asi taký magnet pre tie deti, že sa v ňom vidia, že to je taký skutočný vzor. Asi áno, ja to trošku vnímam uh, inak, pretože ten Janko je ako keby súčasťou toho uh, klubového života, tak možno pre nich to nie je až taká rarita, pretože naozaj Janko trénuje prevažne uh, v školskom areáli gymnázia metodová, kde, kde teda máme my našu základňu a zase neviem, či sú to dôstojné podmienky pre tréning takto vrcholového športovca, ale zase sme pri tom a, a v tom začerovanom kruhu, že asi to inak v Bratislave zatiaľ nejde. A oni ho stretávajú, majú ten tréning v rovnakom čase, stretávajú ho a, a je pre nich kamož. Aj Janko mnohé deti pozná s mnohými prichádza do kontaktu, možno ešte častejšie s ich rodičmi, pretože správuje náš klubový systém a komunikuje s nimi. Takže um, pre iné deti, alebo keď vidím reakcie iných detí, tak je to dojímavé, je to pekné a tá radosť z toho, že ho vidia, pre mňa je to také, um, také milé. A niekoľkokrát si naznačila, že teda tie tréningové podmienky nie sú úplne ideálne. Ako teda trénuješ s Janom Volkom, ktorý mimochodom sa stal opakovane najlepším atletom roka na Slovensku, rovnako v ankete Športovec roka sa prvýkrát predrel medzi tú najúspešnejšiu trojku. Kde s ním teda trénuješ? Lebo tie očakávania alebo tie podmienky by asi mali byť iné ako s tými deckami, ktoré sú len na začiatku tej bežeckej dráhy a Janko je v tom plnom rozlete, čiže tie podmienky asi by mal mať iné. Ako to riešiš v zime, napríklad keď vieme že s halami sú problémy a ako v lete trebars no riešime to že trávime veľmi veľa času v zahraničí finančné prostriedky odovzdávame zahraničí komplexom, športovým komplexom, športovým zariadeniami, ktoré sú na to spôsobené. pomaly. Už každá krajina, najnovšie v Maďarsku, sme našli naozaj skvelé útočisko na halovú sezonu, kde vyrástol minulý rok krásny športový komplex nielen pre atlétov, ale súčasťou sú volejbalisti, šermiári, zápasníci, vzpierači. Čiže asi len naozaj potrebujeme takéto niečo, aby sme mohli ostať doma. My sme ľudia, ktorí si vážia to, že ten šport nám dáva tú možnosť cestovať a vidieť mesta, krajiny, aj nové. Ale myslím si, že sa týka prípravy, tak by sme veľmi radi ostali doma a veľmi radi aj finančné prostriedky použili v domácom prostredí, ale zatiaľ to nie je možné. Čiže my to využívame v, v období, kedy, kedy nám to vyhovuje. To znamená, ešte stále využívame vysokohorské prostredie našich tatier. Ešte stále v lete, v auguste, keď je to možné, využívame komplex Šamoríne, ale tam sme skončili a zvyšok roka trávime v zahraničí. Okrem Maďarska ste v rámci zimnej prípravy absolvovali aj prípravu v Juhoafrickej republike. Teraz Možno otázka nie je úplne na tú samotnú prípravu, ale je to pre mnohých z nás exotický koniec planéty. Tak čo ste tam ešte okrem športovania, okrem tréningov a okrem tých obutých tretri, alebo tretier zažili? Čo ste videli? Safari? Tak áno. Ja som človek a a, a trenera. moji chlapci nevždy s nadšením zdieľajú a môj záujem a nadšenie a spoznávania krajín, v ktorých sme a miest. A, ak majú nedelu voľnú, tak ja sa snažím, aby sme videli z toho miesta, kde sme a niečo typické, niečo, čo si odnesieme, nejaké zážitky. Nevždy po 7 dňoch tréningu zdieľajú moje nadšenie, ale <laughs> väčšinou ich prehovorím a poznávame celé, to, celé tú krajinu, to prostredie. No a samozrejme v Južnej republike je, alebo teda v miestach, kde sme, a je, určite sú atrakciou rezervácie a, a rôzne levie a zvieracie farmy. V podstate tam už len je na tretina zvierat žije mimo rezervácií. Takže tieto veci sme navštívili. Je, je to naozaj kuzelné držať tie malé tygriky, leviky v rukách. A, a navodí to takú peknú atmosféru zase do toho ďalšieho týždňa Dríny, lebo sú to veľmi pozitívne emócie. Uh keď idete v rámci aj pretekov, dobre, keď sú preteky, to si viem predsa, že ten režim je veľmi striktne, určený, striktne daný a tam na nejaké kultúrne pamiatky asi veľa priestoru nie je. Ale dobre, boli ste v africkej republike, určite ste pochodili aj v rôzne iné destinácie. Čo sa ti tak nejak uložilo v hlave ako taká, taká najkrajšia spomienka na nejaké krásne miesto? A ja myslím, že na každom tom mieste si človek pamätá niečo, čo, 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 čo mu utkvelo v pamäti, niečo typické a radi sa vraciame, ale tiež stále vymýšľame alebo teda hľadáme nové miesta, tak aby aj to prostredie bolo pre toho športovca atraktívne, lebo keď si zoberieme, aká monotónna drina je, je ten vrcholový šport a atletika, opakujete Mnohokrát tá sezóna sa veľmi, tá príprava podobá rok za rokom. Koľkokrát si neviem spomenúť na preteky alebo na prípravu v tom roku, ale, ale keď si ale presne si nespoň, kde sme boli na tom mieste, kde sa ten kemp konal a čo tam bolo, čo sme tam zažili. Takže to je asi tá príjemnejšia časť a každé to miesto je niečím špecifické. Keď zoberiem Portugalsko a obľúbené destinácie na juho Portugalska, tak či už sú to, ja neviem, píniové tie lesy, ktoré, ktoré sú tam, alebo tie rozlahle pláže, ktoré sú tak, keď tam sedíte ráno a je to naozaj príjemný pocit, z Afrika má svoje čaro, keď sedíte v džípe a pozorujete, ja neviem, tu tie divokú zver pri západe slnka, tak tiež to má svoje čaro. Veľko mesta, ktoré sme videli, alebo potom samozrejme Tajván, Univerziáda, to sú zážitky na celý život a ja som vďačná, že ten šport mi dáva túto šancu. Na druhej strane ti ale niečo berie, berie ti čas a možno iné aktivity, ktoré by si uvítala, neviem, či na Facebooku, alebo kde som čítal, že po dlhých 7 rokoch, že ste sa ako rodina dostali na lyže. Ako ste si to užili? Áno, <laughs> no ja musím povedať, že na život sa... 8 rokov odvia od toho, kedy je sezóna, kedy má Janko preteky, čo je vrchol sezóny a podriadili sme tomu úplne celý život. všetko. Ja naozaj sa márne snažím spomenúť si na spoločné chvíle s rodinou, ale tým, že ten rodinný život sa odvia od toho a už aj naše deti sú vo fáze športovej prípravy, kedy tie ich výkony potrebujú a, prípravu a, na, na tej výkonnostnej vrcholovej úrovni, tak mám to šťastie, že od, od prvej chvíle so mnou chodí Jakub, starší syn, čo je pre mňa obrovská pomoc, pretože a, veľmi, to je tá vnútorná motivácia, o ktorej hovorím, že idete síce na sústredenie na preteky, idete v úvodzovkách s cudzými deťmi alebo teda s niekým, ale máte tamto dieťa svoje, čiže je to taká taký ten oporný bod, ktorý, ktorý, ktorý viete uchopiť a keď sa čokoľvek udeje, tak to dieťa je tam s vami a viete úplne inak riešiť situáciu. Teraz sa k tomu pridala MK a samozrejme aj Andy, môj manžel, ktorý už mi musí pomáhať a naozaj pomáha v akadémii s, s veľkou skupinou detí, kde máme naozaj talentované a nadané deti aj na skok do dielky, čo je jeho parketa. Takže Teraz sme strávili v Afrike spolu dva týždne a je to úplne iný pocit, keď tam tú rodinu máte, ten čas vám uletí a je veľmi príjemne strávený. Takže môžem povedať, že dovolenky sú pre nás teraz sústredenia a uvidíme, nakoľko dlho je to určitá také, také obdobie nášho života. A, a nemôžem povedať, že, a, že by to bolo niečo nepríjemné alebo že by som strádala. A, Roky dozadu, keď MK bola príliš malá, tak samozrejme, že to mladšie dieťa, ešte obľazke dcera, tak mi veľmi chýbala a, a cítila som, že, že mnohokrát som mala byť pri nej, ale tak človek nemôže mať všetko. No. Ste športová rodina, ty si bývalá šprinterka, 100-200 metrov skúšala si dokonca 7 boj, Andrej bol fantastický dialkár, čomu sa teda venujú deti? Jakub robí 8 rokov sparinga Jankovi a vyzeralo to náskok do dialky dlho a bohužiaľ jeho fyzionomia nie je taká, ktorá by ho nejak predurčovala na, na nejaké také taj, vrcholové výkony v skoku do ďalky, ale šprinter je výborný, reprezentuje našu krajinu na mládežnických podujatiach od dorasteneckého veku na každých a teraz sa dostal do kategórie dospelých, kedy už naozaj to nie je jednoduché, tá mládežnická kategória je o niečom inom, ale pre ňoho je, a to už roky, a pozorujem, že pre ňoho je úspech Janika a jeho on má obrovskú zásluhu na, tom, na tých výkonoch, ktoré Janko predvádza, pretože my sme síce individuálny šport, ale nie je možné vykonávať alebo teda robiť m, také toľkú drínu sám. A Jakub je ten, ktorý keď jeden alebo druhý nevládze, leží na zemi, príde v stáne a idú ďalší úsek. Čiže myslím si, že u ňoho, jemu ani tak nejde o ten svoj výkon, aj keď, keď sa stal majstrom republiky na 200 metrov, bola to obrovská radosť a pre mňa veľmi emotívny a taký, také zadosť učinenie určite aj pre ňo a mali sme z toho veľkú radosť. No a MK naopak vyzerá, že i pôjde v ockových šlápajách, 7. miesto teraz na EOFE je toho na, takým takou prvou vlastovičkou, uvidíme, ako sa to bude vyvíjať ďalej. Samozrejme, je dôležité, aby, aby sme sa o ňu postarali tak, aby ostala zdravá. Tak sme si to tak nejak podelili. Keď si ešte ty v tých tínedžerských rokoch trénovala, viedla ťa trénerka Libuša Kládeková, rozmýšľala si už vtedy o tom, že aj ty by si mohla ísť v takýchto jej stopách a na druhej strane čím ťa obohatila ako trénerka? Dodalo ti to sebavedomie, vieme to robiť aj my a vieme to robiť rovnako kvalitne, možno ešte kvalitnejšie? Tak obaja, alebo teda všetci tréneri, ktorí ma viedli, ja som ešte v interi začínala s pánom trénerom Elveckým, ktorý tam vtedy pracoval ako tréner, následne som prešla k Libuške a je mi vzorom dodnes, den svojim... A pozitívnym prístupom, láskou. Ona nás mala ako, ako deti a ja mám teraz naše, mojich zverencov ako, ako deti. Určite v tom prístupe. No a potom som prešla k pánovi trenerovi Bezdičkovi, a, ktorý bol vtedy trenerom aj Andrea. A, a, a tam zase som spoznala a, už tú výkonnostnú vrcholovú atletiku, prístup mnohé metódy a prostriedky a dokonca sú niektoré, ktoré používame dodnes aj ja, zobrala som z nich príklad takže ja keď som fungovala v tej mládežníckej alebo detskej atletike tak skôr ten prístup pani trenerky že to dobro a ten direktívny prístup nemá ani v mojej práci miesto, tak ako u nej a zase uh, pán trener um, bezdiček uh, svojou, svojou profesionalitou a metódami a všetkým um, zase možno po tej stránke profesnej uh, a mi dal veľmi veľa a my sme aj začínali, keď som začínala prípravu Janka, tak on bol tréner a ja kuchár, takže <laughs> začiatky boli takéto, boli sme tým, boli sme tandem a oni šli na tréning, a niekedy som sa tam dostala aj ja a potom uh, prišli a mali navarené a takže to boli také <laughs> začiatky. Si dobrá kuchárka? A tak nestiažujú sa ľudia, čo to jedia. A <laughs> aj teraz v podstate v jo Africkej republike som varila pre všetkých uh, uh, je to o tom, že sa snažím, aby to bolo čerstvé, zdravé a museli sme mnohokrát trošku improvizovať, aby to bolo aj rýchlo, pretože v Africkej republike momentálne fungujú a na a ako to preložiť, u závierkach elektriny máte trikrát do dňa, nemáte treba z hodinu dve a elektrínu a keď prídete o 12. z tréningu a máte od 3. ďalší a medzi tým máte vypnutú elektrínu, len veľmi ťažko si navaríte ten obed. Takže tam to vyžadovalo teraz aj trošku logistiku dopredu navariť a potom sme to zohrievali a, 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 alebo teda mali sme nejaký generátor, ktorým sme to proste museli a, a, tú mikrovonku nejak naštartovať. Takže ako nehovorím, že ma várenie baví, že by to bola nejaká moja záľuba, alebo, ale, ale zase je to tak ako so šoferovaním auta. Tiež ma to nebaví, ale viete, že to patrí k životu a treba to, no tak to človek urobí. Nedávno som sa zamýšľal nad tým, že či atletika na Slovensku má klesajúcu tendenciu, čo sa týka počtu športovcov. Bavím sa teraz predovšetkým o mládeži. Navštívili sme halu Elán pred pár dňami a zrazu sme tam videli v rámci pekného, nádherného podujatia vyše 500 deciek, tak tá moja obava, ktorú som mal, tak sa rozplynula našťastie. Ako to ty vnímaš? Konkrétne to podujatie a samozrejme aj náraz, respektíve pokles atletov. Ja myslím, že to je také, ak, záleží od uhla pohľadu. Musíme si uvedomiť, že svet a Európa a vo mnohých oblastiach, nielen v atletike, ale v atletike zvlášť idú neustále dopredu. My sme sa ani vo svete, ani v Európe nezastavili na, na rekordoch hokej, niektoré ešte platia. Je ich možno, možno, ale už aj teraz bol prekonaný najlepší výkon histórie na 500 metrov ženský. Ešte stále sa nájdú uh, atleti, ich tréneri a celé týmy a krajiny, ktoré dokážu prekonať stávajúce rekordy. To znamená, že ten šport ide dopredu a my trošku stojíme. Čiže ak možno v podmienkach, možno v tom, koľko tomu venujeme, lebo nestačí brať šport a atletiku ako hobby obednú aktivitu, kedy si ľudia, ktorí majú svoje zamestnanie idú po práci zabehať alebo, alebo to robíme na tej amatérskej úrovni. Ten svet, Európsky a Európa sú ťažkí profici a tie to, čo do toho venujú po všetkých stránkach odráža tie výsledky. Takže oni nám trošku utekajú a sú možno vzdialení, takže my, možno nie je tam ústup, ale nie je tam taký veľký pokrok ako, ako u ostatných. Um, veľmi ťažko sa mladý atlet presadí, to je druhá vec, slovenský. Vzhľadom na rankingový systém tam už nie je skoro žiadna šanca sa, sa, sa presadiť do európskej atletiky, dostať sa na vrcholné podujatie a dokonca aj atleti, ktorí za normálnych okolností by na tej Európe boli po minulé roky tam tento rok nebudú. Hovorí, že my stojíme a našťastie Janko uteka ďalej a on je práve ten borič, ne rekordov. Naposledy na dvojstovke si vylepšil svoje vlastné maximum o dve stotiny. Ak si spomenieš, my sme sa na začiatku tohto roka stretli a bavili sme sa o tom, že či Janko je ešte v stave prekonávať vlastné osobné rekordy. Dala si vtedy veľmi diplomatickú odpoveď, že v podstate idete na hrane maxima, ale že keď do seba tie puzzle zapadnú, takže všetko je možné. Takže prvá lastovička je tu. Pred pár dňami v Ostrave Janko prekonal vlastný uh, osobný rekord a tým pádom aj slovenský rekord v behu na 200 metrov. Aký si z toho mala pocit a najmä uh, aký impuls je to pred vrcholom sezóny a tým budú majstrovstvá Európy v Istambule. Začiatko marca, ak sa nemýlim. Um... Určite máme radosť z prekonania každého rekordu a každého toho osobného maxima, pretože je to dobrý signál, že ešte stále sa vieme posunúť. Ten posun bol naozaj minimálny teraz, ale bol. Takže ja sa z neho teším. A tá 200-metrová vzdialenosť nám naznačuje dobrú a kvalitnú prípravu, ale smerom k letnej sezóne to, čo nenatrénuje ten atlet v prvom pol roku, už nemá priestor a čas dorobiť alebo dotrénovať po tej halovej sezóne, pretože tam nie je ten priestor. Takže pre mňa je to dobrý signál smerom k letu, smerom k sezóne, ktorá je vonku. A teraz vlastne prišiel ten čas, kedy dokážeme na 4 týždne tú prípravu prerušiť. Začneme sa, alebo budeme sa koncentrovať už dneska. Sme začali tento týždeň na, na vrchol sezóny halovej, to znamená Istanbul a 60 kde tá príprava už bude smerovať len k tejto jednej uh, trati, k tejto vzdialenosti. A verím tomu, Snáď zostaneme v takom rozpoložení a hlavne zdraví, aby to dopadlo podľa našich predstav. Pre vás ako pre tým okolo Jana Volka bol magickým rokom rok 2017, kedy na šampionáte do 23 rokov, na kontinentálnom šampionáte do 23 rokov získal zlato aj striebro. A to bol ten rok, kedy prvýkrát získal aj na dospeláckom podujatí striebornú medailu v behu na 60 metrov. O dva roky neskôr v Glasgow to už bolo zlato, no a takisto v Toruni v roku 2021 uh, bral bronzový, čiže tri vystúpenia na majstrovstvách Európy v hale, tri medaily, blíži sa Istanbul. Čo s tým? Tri bodky. <laughs> tri bodky. <laughs> Opäť urobíme všetko preto, aby sme boli pripravení aj na tento šampionát. Uh, musím povedať, že každá tá medaila bola iná, veľmi špecifická. Každá má nejaký prívlastok. Ja uvidím, aký prívlastok dáme šampionátu v Istambule. A samozrejme, a bavíme sa o tom, že tá konkurencia v žiadnom prípade nespí. Skôr by som povedala, že ide ešte viac hore. A ja cítim, a máme to tak, či už je to u detí alebo u dospelých, cítime všetci, že požiadavky a tlak na výkon sú v celej spoločnosti stále vyššie a vyššie. Všetci chceme dosahovať viac a viac a ten tlak je obrovský a tá konkurencia je obrovská. Dnes už máme skupiny ľudí, ktoré a tie skupiny sú čím ďalej širšie, že na seba už len tá komunita vzájomne vytvára obrovský tlak. A takisto to je aj v atletike. Keď teraz sledujem, aj keď ja to veľmi nerada robím, ale, ale nedá mi to teraz e, výkony šprinterov v Európe, tak e, ani jeden rok neboli tie výkony tak dobré, ako sú tento rok. Takže a to by ani tak mi nebolo, keby tie výkony boli, že sú u, napríklad 4-5 šprintérov tradične. Ale teraz sa to rozšírilo na 20 šprinterov, ktorí dokážu bežať 60 -ku. 24 šprinterov už dnes má splnený limit. Čo predtým nebývalo. Ten limit je extrémne prísny a neustále sa sprísňuje a neustále ho plní viacej ľudí. Takže ak si zoberieme, že dnes má šancu získať medailu 20 šprinterov v Istambule, tak nepreháňam. Takže um, Myslím si, že tento šampión bude mať určite prívlastok ako jeden z najťažších a jeden z, z najväčšou konkurenciou. Ale nemyslím si, že v počte, pretože šprint je extrémne konkurenčné prostredie odjak živa. Odjak živa je 56 sprinterov na, na štarte. Ale tá kvalita, ktorá tam je, tak širšie pole a tých pretekárov a dokáže bežať čas okolo 660, čo už je naozaj najvyššia európska a pomaly svetová úroveň. Janko, keď získaval tie medaily, tak tiež zhruba na úrovni tohto času finišoval vo všetkých troch prípadoch. Jeho osobný rekord je 6,55, keby sa mu toto podarilo zopakovať, alebo možno ešte o stotinku dve zlepšiť, tak to už by bol sen asi splnený pre všetkých. Treba sa nechať prekvapiť samozrejme, určite dokážeš pracovať aj s tým, aby si na toho Janka nevyvíjala tlak alebo aby okolie najmä, lebo viem si predstaviť, že s týmito otázkami sa asi stretáva. A možno tu práve využívate svoje skúsenosti, je to iné ako keď 22-ročný ešte začínajúci šprinter v tej svetovej alebo v tej európskej špičke začínajúci, aby som to dal na správnu mieru. Má tie skúsenosti pozbierané z tých troch šampionátov. Nezabúdajme na to, že čo dokázal v Lani v Nemecku, štvrté miesto na otvorených majstrovstvách Európy. Čiže to sú všetko obrovské skúsenosti. A ja mám z neho taký pocit, keď som ho tu mal minulý týždeň, tak sa len usmieval pri týchto otázkach a ich tak odbíjal a sám sa vyjadril, že skutočne to, čo bolo pred pár rokmi, že bol ešte taký v úvodzovkách vystrašený, že to už dávno neplatí. Ako ho vnímaš ty? Áno, ale musíme si tiež uvedomiť, že ak ide mladý chalan na majstrovstvo Európy a prekvapí, tak ten tlak na ňo nie je až taký, toho okolia, ako momentálne, alebo bol nasledujúce roky na nás a na ňo v prioritne. Ten tlak teraz bude Zase si myslím najvyšší, aký bol z toho okolia, médií a tak ďalej. Ale zase uh, sme sa naučili a dokážeme si myslím s tým pracovať. Je úlohou nás ako týmu ten tlak k nemu vôbec nepustiť, nepustiť k nemu ľudí ani myšlienky, ktoré by ho uh, tlačili uh, práve do tejto situácie. Navyše má skvelých ľudí okolo seba v oblasti mentálnej prípravy, ktorí odvádzajú skvelú prácu a verím tomu, že aj toto bude jeden z faktorov, ktoré budú nakoniec jeho výhodou a dokáže ich zúročiť aj, aj v Istambule. Koľko ľudí sa pohybuje okolo Jana Volka? Tak ten tím sa neustále rozrastá a súvisí to s tou, s takým, s tou profesionalitou, ktorú, ktorú si už tento level vyžaduje. A tento rok sme prída, opäť prijali do týmu ďalšieho človeka. A je to nutnosť okolo a, európskych šprinterov, okolo holandských, z holandskej reprezentácie sa pohybuje tým 15 ľudí, ktorí sa starajú neustále a, o, o to, aby tí ľudia dokázali podávať výkony. Náz je v, v, sú, v súčasnosti 6-7 ľudí, ktorí naozaj z tých najbližších sa snažíme vytvoriť tie podmienky tak, aby sme dokázali im konkurovať. Nie sme ešte určite na takej úrovni, aj teraz sme sa o tom dokázali presvedčiť v Juhafrickej republike, kde sme s nimi boli. A tak nejak po očku sme sledovali, ako by to teoreticky mohlo vyzerať. Tak ešte tam nie sme, ale ja som človek a napriek všetkému systému a komukolvek v tejto krajine. To budem robiť tak, aby, ako to chcem ja a ako viem, že to robia ľudia v zahraničí, pretože to vidím a pretože a chcem a my všetci chceme zúročiť to množstvo dríny a, a finančných prostriedkov, do toho, ktoré do toho investujeme, ale ten systém tomu nepraje k svojim nastavením tak ja som v tomto tvrdohláva a asi aj budem v budúcnosti, aby sme dokázali aj pri iných ľuďoch dopracovať sa k výkonu a k cieľu, ktorý, ktorý chceme dosiahnuť, ale tá cesta zatiaľ musí, je iná ako, ako je to všeobecné, ako je ten DAO a ako je ten systém nastavený. Vrchol sezóny vás teda čaká v marci. Čo teda do toho času máte na pláne? Tak čaká nás asi najťažšie obdobie tej prípravy, pretože ideme do európskej konkurencie. Už čtvrtok odlietame na trip do Francúzska, kde absolvujeme strieborný a zlatý meeting na Svetovej atletiky v Paríži a v Livánu kde sa stretne Janko v priamom súboji s mnohými účastníkmi istambulských majstrovstiev Európy. Takže dôjde vlastne ku konfrontácii a dôjde, verím k tomu, že aj teda k zlepšeniu tých výkonov. Na druhej strane ešte stále viem, že ten právý výkon alebo ten najlepší výkon má prísť v Istambule tak ja som taká kľudná až, až, až do toho Istambulu. Verím tomu, že práve v tom, že to dokážeme opäť načasovať tak, aby tá forma vyvrcholila v Istambule. No a okrem toho nás čakajú ešte halové majstrovstvá Európy, a, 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 majstrovstvá Slovenska a v Bratislave, v Eláne a potom už teda len samotný šampionát. Budeme ho samozrejme veľmi pozorne sledovať a budeme veľmi držať palce. A verím, že sa stretneme opäť či s trénerkou alebo so samotným Jankom Volkom a budeme spomínať na istambulské podujatie so širokými úsmevmi na tvárach. Nade, ďakujem, že si prišla. Ďakujem za pozvanie ešte raz. A prajme všetko dobré. Ďakujem.